môže si nachádzať podľa dvoch smerov syn. Zabíja prvého z nich Zatová, keby teraz Snake bude musieť byť hrdinom. Snake s prvým killom a line up! Bol tým hráčom, ktorý má pomôcť, ale Laker 35 HP to vôbec nemá! Mará počiatku, vedenie SUB, Zuri s druhým, Zuri s tretím! Tu boj so skladom, zabíja ho, ale je tu už aj pripravený Shinky, Shinky pára taktiež, no a Cringe stihne tento plant na to! Ide to ani zrobiť! Víťazom Legends Pro Series za druhý ročník sa stávajú hráči Big Academy!